Ďakujem pekne, dobrý večer, prajem. My na čo sme sa pripravovali teda na supera a na skalicu, tak to sa nám aj potvrdilo. Snažili sa hrať do zabezpečenej obrany na brejky a my sme boli silní na lopte. Dobre sme kombinovali a podarilo sa nám teda streliť do 22. 3. minúty dva góly, čiže ten vstup do zápasu sme mali veľmi dobrý. Boli tam ešte šance v podobe Matúša Bera, ktorý mohol zvýšiť ten náskok, takisto Mitchell všet nastrelil brvno, takže do prvého polčasu už mohlo byť v odzvukách rozhodnuté, ten náskok by mohol byť väčší. V prestávke som chlapcov nabadal, aby nepolavili v aktivite, aby pokračovali presne v tom, čo ich zdobilo prvý polčas. Darilo sa nám to tak do 10 minút a potom sme dali nezmyselne superovi šancu nadýchnuť sa v podobe pokutového kopu a takisto hneď o 3 minúty zbytočné vylúčenie našeho hráča. A potom už sme to museli aj my trošku preskúpiť, museli sme hrať ešte viacej kompaktnejšie v obrane, pretože super hrozil. Potom už to bolo len o našom bránení, pretože už tam ani nemali sme nejakú sílu ísť smerom dopredu. Na hrote mali sme Stefana Mayrhofera, ktorý nie je nejaký šprinter, takže sme sa snažili to len o neho oprieť do nejakej lopty, aby to podržal. Ale super kusal až do konca, hráči supera v tej 25 minútovke poslednej ukázali veľkú túžbu zvratiť ten výsledok a ja som šťastný, že sme tu uhrali dneska 3 body z psychologického rázu. Je to pre nás veľmi dobré víťazstvo, ale musíme si rozobrať určite ten druhý polčas, pretože budú nás ešte čakať zápasy, ktoré budú ešte ťažšie a takéto zbytočné oslabenie nás stojí naozaj veľa síl. Tie zápasy budú v rýchlom slede a potrebujeme každého jedného chlapa, takže spokojný s víťazstvom samozrejme. Ale... Tak nám nevyšší dostup, lebo v 8. minúte sme inkasovali Kessel, výborný center a Mayrhofer sám medzi stopermi je neprikrytý prakticky do protipohybu Krnáča a bolo 0-1. Zasa som upozorňoval, že Trenčín je silný na lopte, vedia o sebe, vedia kombinovať. Kolvajk mal v strede loptu, lopta diagonála za chrbát. Mitchell, spracovanie, zasa odrazená lopta pod seba a Bero dal gól. To nás troška nalomilo, jasne psychicky, ale Trenčín bol lepší v prvom polčase. Či na lopte, či v rýchlosti má typologicky iných hráčov. To znamená, že aj tie dva góly si zaslúžil. Tam sme mali šťastie, ak Ševi hovoril, že Bero mohol dať na 0-3. Druhý polčas troška, či už pomohlo niečo v kabíne, povedanie si v pár vecí a sme troška ožili. Bol tam iný pohyb, bola tam väčšia túžba po víťazstve, viac si začali chlapci veriť. Pomohol nám kontaktný gól a potom aj to vylúčenie a tých 25 minút sme siahali sme len po vode a troška nám chýbalo šťastie a možno ten bod by bol pre nás, mal byť cenu zlata. No takto nič, gratulujem Trenčínu a my musíme sa dať dokopy dohromady a musíme nejaké body zbierať ďalších zápasov. Čaká dohrávaný zápas, ako ste vravali, v rýchlom slede idú tie zápasy. Čo teda v Žiline? To je otázka? Čo teda v Žiline? Z vašej strany, no. Po tomto... Tak samozrejme dôležité dobre zregenerovať, pretože tá posledná 25-30 minútovka s nastaveným časom určite hráčov, ktorí boli na ihrisku, stála veľa síl. Hráme už o 3 dní, takže regenerácia bude určite prvoradá, takisto nejaké individuálne pohovory, aj samozrejme skupinové, aby sme tie veci, ktoré neboli také, aké si predstavujeme, sme odstranili, pretože nás čaká kvalita v podobe Žiliny, ale kvalita bola aj dnes u supera. Skalica vôbec nemá mužstvo, aby bolo na poslednom mieste, je vidieť, že tréner Horniť urobil veľký kus roboty. A nie náhodou vyhrali s našim najbližším protivníkom, čiže so Žilinou. Siahli takisto na body v Dunajskej strede. Takže my ale samozrejme musíme pozerať na seba a uvidíme, jak chlapci sú po zdravotnej stránke, či budú v poriadku, ale pokiaľ nám niekto vypadne v podobe aj možno tej červenej karty, tak máme tam pripravených ďalších hráčov, ktorí si budú musieť to svoje miesto zastať.
a až do takej miery, že tam nepustia toho hráča, ktorý vypadne, či už pre zranenie alebo pre karty. Takže určite regenerácia a už od zajtra budeme mysleť na najbližšie od našeho supera, teda na Žilinu. Ešte jedno na Maťa. Štefan Majerhofer, prvýkrát v základe. Zdalo sa mi, že lepšie už zapadol ako zápase so Slovanom, takže už zapadá lepšie do koncepcie? Zžil sa? Štefan je s nami 5. týždeň, dá sa povedať, takže nie je to jednoduché. Mal to výpadok herný, takže potreba aj on trošičku nabrať, čo sa týka hlavne po fyzickej stránke. A po mentálnej stránke, teda psychickej, je na tom veľmi dobre. Má motiváciu, je výborný do kabiny. Mladí hráči, môžem povedať, že ho vyhľadávajú a pýtajú sa ho, ako bolo v Bayerne, ako bolo v iných tímoch, keď bol v Anglicku. Takže sú na to zvedaví. Čiže aj tí hráči majú o motiváciu navyše, keď počujú také veci, čo sa deje, ako sa deje, jak trénujú tam, pýtajú sa na známych hráčov, ktorí boli v Bayerne. Takže čo sa týka Štefana, je to veľké plus a možno by sme ináč hovorili, aj keby tie dve šance, ktoré mal v zápase so Slovanom, aspoň jednu premenil, tak už tedy by sme sa možno bavili, že je to super. Ja som sa rozhodol dneska pre Štefana preto, lebo som predpokladal, že budeme hrať do plnej obrany a pri tých centroch zo strany, že nám pri svojej tej výške určite pomôže. Tá hlava je naozaj výborná, čo sa aj potvrdilo. Čiže ja som rád, že to rozhodnutie bolo správne. Štefana dať do základnej zostavy. Uvidím, jak bude takisto fyzicky na tom, pretože tie síly mu trošičku určite ubudli. Dnes uvidíme so Žilinou. Predsa bude to, si myslím, aspoň predpokladám, trošku behavejšie hore-dole futbal. Tak budeme spolu rozprávať a uvidíme, či sa rozhodneme pre Štefana ísť ďalej, alebo necháme mu odfuknúť, ale je to veľmi platný hráč pre naše mužstvo. Ďakujem veľmi pekne. Sú ešte nejaké otázky na prítomných trénerov? Ešte raz môžem na pána druhého Štefana, teda na trénera domácich. Takto nejako si asi predstavujete boju o záchranu ako druhý počas vyzerá? Tak ja nemám chlapcom čo vyčítať takto, ako čo sa týka nejakého tréningového procesu, či už to je týždenný mikrocyklus, lebo oni pracujú a snažia sa, ale aj tá kabína sa dala tak dokopy, no rozhodujúce sú góly. My sme si vytvorili šance, príklad poviem v Dunajskej, že ten Palo tam tú jednu keby dal, ten možno výsledok, priebeh zápasu a tak ďalej. Jasne, že aj dneska ten gól nás pozbudil, nás troška dostal, že dá sa aj s Trenčínom, ktorý má svoju kvalitu veľmi silnú, či už individuálne, alebo kombinačne a tak ďalej, hrajú futbal, majú na to aj typy hráčov a naraz zistili, že dá sa hrať aj so silným mužstvom. To znamená, že ďalšie zápasy ukážu, kde sme, čo sme, posunieme sa. Chýbal nám možno, lebo chýba, alebo nechýba, no chýba nám Piroška, ktorý mal byť rozdielovým hráčom, zdravotné problémy a tak ďalej. No a musíme pokračovať v poctivej práci, robote a ja verím, že donesieme nejaké body ešte aj zvonku.